Zelené átrium je vlastne prvou lastovičkou, je to prvý pasívny bytový dom na Slovensku. Výstavba zeleného átria bola špecifická tým, že zohľadňovala viaceré aspekty tzv. Ekologické výstavby. Všetko je v podstate zjednodušene povedané veľmi dobre zaizolované a veľký dôraz sa kládol na kvalitu prevádzaných prác. Keďže sme na zelenom átriu, tak silikónové omietky so vzhľadom dreva budú pôsobiť veľmi upokojujúco a tak ekologicky. Pre obyvateľov zeleného átria znamenajú izolačné trojsklo a Klimato Lux významnú úsporu na energiách, vynikajúci zimný komfort a zároveň veľkorysú ponuku denného svetla. Z hľadiska technológií treba spomenúť, že budova je veľmi dobre zaizolovaná. Obyvateľom to prináša v prvom rade tú výhodu, ktorou sú veľmi nízke náklady na kúrenie a chladenie. A zároveň každý byt obsahuje tzv. Rekuperačnú jednotku, ktorá vlastne vetrá za ľudí, čiže nevetrajú tým, že otvárajú okná. A to vlastne zabezpečuje vysoký komfort, pretože ľudia majú vlastne neustále vyvetraný byt. Pre obyvateľov zeleného átria najväčším prínosom asi sú medzibytové priečky, ktoré sú robené z modrej akustickej dosky, ktoré im zaručujú akustickú izoláciu jednotlivých bytov navzájom, čiže nemali by sa medzi sebou počuť a vzájomne rušiť, čo sa týka akustiky. Na fasáde sme použili nový materiál s označením Isovert Twinner. Tento materiál sa vyznačuje vynikajúcimi teplnoizolačnými vlastnosťami, má veľmi dobré požiarne parametre a v nemalej rade má veľmi dobrú akustiku. Tento rok skupina Saint-Gobain oslavuje svoje 350. výročie vzniku. V súčasnosti je svetovým lídrom vo výrobe a distribúcii stavebných materiálov. Myšlienka postaviť zelené átrium spôsobom, ktorým sme to postavili, vznikla z jednoduchej motivácie, lebo tak je to dobré.